Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel odporúčiť e-shop kočkashop.sk, kde majú a ponúkajú minifigúrky, diely, Lego katalóg, Lego art, Lego avatar. Veď odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi. Aj keď Lego mi nikto zadarmo nedá, majú tu takéto torovo kladivo. Zadarmo mi nikto Lego nedá, iba raz sa mi stalo, že som vyhral Lego Star Wars, keď som mal ešte Facebook, ale už nemám. Tuto je Lego Spider-Man vs. Venom a Iron Man. Teda Iron Venom. Takže vám veľa odporúčam. Majú tu veľa zaujímavých vecí z Lega. Stačí, keď kliknete na odkaz pod videom. Lego Tulkun, Pajakan a Krabby oblek. Majú tu veľa pekných Leg. Lego mi zadarmo nikto nedá. Len tak za video. Tuto je Neytiri a Thanator vs. Quaritch. Lego Bugs. Lego City. Máte tu fakt veľa zaujímavých vecí. Lego Creator, všelijaké zvieratá. Lego Friends. Lego Ninjago. Lego Star Wars. Lego Super Mario, Lego Technic. Lego Movie. Lego Classic. Kobe. To je nejaké vojnové Lego Kobe. Playmobil. Tak vám veľa odporúčam tento e-shop kočkashop, nájdete veľa zaujímavých vecí, aj keď ja z týchto videí nič nemám a zadarmo mi nikto nič nedá a Lego už duplomne. Ale ďakujem vám za každý odber, like, komentár a viac informácií nájdete pod videom aj vrátane odkazu tohto e-shopu a kontaktných údajov, ako je e-mail, telefón a tak ďalej. Tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem vám všetko dobré. Majte sa pekne, ahojte, čaute.